Ide o cvičný poplach. Áno. Takáto akcia s hasičmi. V súčasnej dobe prebieha požiarne cvičenie na zámku Bojniciach. Robievame ho tak, dá sa povedať, pravidelne v nejakých cykloch, kde si teda hasiči vyskúšajú prístupové cesty, možnosti pohybu v podzemí, kde je zrejme najstiesnenejší priestor a kde je najvyššie riziko vzniku tohoto požiaru. Vyskúšajú sa nejaké techniky, pohyb a aby v prípade, nedaj Bože, nejakého ostrého poplachu mali nejaké základné vedomosti o objekte ako takom. Máme tu dve také vetvy požiarneho suchovodu. Jedna vetva ide zo Zámockého jazierka, kde je elektrická čerpacia stanica. Druhá vetva ide zo Zámockej priekopy, kde sa naráža hasická motorová veľké čerpadlo. A v prípade požiaru, alebo teda nejaké mimoriadnej udalosti sa táto voda tlačí až do veží, hore do stredného zámku, alebo tá druhá vetva ide po nádvoriach, ktorú teraz práve skúšajú naši dobrovoľní hasiči z Bojnic. To znamená, že sú tu nejaké stovky metrov toho potrubia suchého? Alebo Dá sa povedať, že je tu niekoľko 100 metrov potrubia, ktoré je pri bežnej prevádzke suché. A v prípade potreby sa zapnú čerpadlá a začne sa tlačiť voda tam, kde ju potrebujeme pri hasení. Takže v podstate bolo by to, keby nedaj Bože začal hovoriť, bolo by to asi rýchle, teda tá voda by bola hneď okamžite. V podstate od spustenia čerpadla do stredného zámku na druhé poschodie do minúty máme dostatok vody, aby mohol nástenný hydrant fungovať a byť plnej prevádzke. No, tieto suchovody boli vybudované v prvej etapy rekonštrukcie Bojnického zámku, ktorá sa robila v 80. rokoch. Odozdávalo sa to niekedy v 91. roku a chvála Bohu nikdy nebolo ich potrebné využiť na ostrý zásah.